Nasledujúcu úlohu vyriešime jednoducho graficky. V prvom kroku bol nakreslený prvý trojuholník zelený. V druhom kroku boli nakreslené čierne trojuholníky a to tak, aby pokrývali všetky strany trojuholníka z predošlého kroku. V treťom kroku boli vyfarbené sivé trojuholníky a to tak, aby pokrývali všetky strany trojuholníkov nakreslených v predošlom kroku 2. Vo štvrtom kroku budeme kresliť trojuholníky napríklad farbou červenou a to tak, aby sme pokryli všetky strany trojuholníkov z predošlého kroku a to sú trojuholníky sivé. Takže nakreslíme, vyfarbíme trojuholník 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Teraz už máme pokryté všetky strany sivých trojuholníkov, takže dokopy ich sme vyfarbili 9 a s predošlými 10 je to spolu trojuholníkov 19. V ďalšom kroku môžeme napríklad modré trojuholníky. Budeme vyfarbovať tak, aby každý červený trojuholník mal pokryté všetky strany. Takže tu máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 a 12. Takže modrých trojuholníkov sme vyfarbili 12 a spolu s predošlými 19 ich je spolu 31.